Pozdravujem vás, priatelia. Niekedy nás tie naše veterány riadne vytrápia. Väčšinou kupované pôvodné diely sú bohužiaľ mačka vo vreci. V tomto prípade sa jedná o prevodovku, ktorá sa využíva na motocykle Java 350 SV a Java 350 OHV odkrytý ventil. Prevodovka a radiaci mechanizmus sú veľmi citlivé na bôle a to má zásadný vplyv na ich správnu funkčnosť. V tomto prípade vyskakoval druhý prevodový stupeň. Historicky s takouto závadou sme sa stretli už niekoľkokrát, ale väčšinou to bola iba vždy jedna závada. No tu sa snad vyskytli všetky a naraz. V tomto videu uvidíte jednotlivé poškodenia, porovnávanie poškodeného a dobrého kusu, uvidíte opravené kusy a finálny test prevodovky. V súčasnosti prevodovka funguje už bezchybne, je namontovaná v motorke, je odskúšaná, takže ja vám ďakujem za pozornosť a vidíme sa na budúce. Majte sa. Jeden z problémov týchto prevodoviek býva, že vlastne tieto drážkovania bývajú opotrebované do takého kúžela, zároveň bývajú veľmi zrazené tieto hrany a to je jeden z problémov, ktorý spôsobuje vlastne, že nám vyskakuje hlavne druhý prevodový stupeň, lebo v tejto polohe ako sa nachádza jednotka, no a potom približne v tejto polohe je, keď máme druhý prevodový stupeň zaradený, takže keď v podstate sa namáha ten prevod, tak tým, že to drážka je do nejakého konusu, do nejakého súdka, tak vlastne vytláča týmto alebo opačným smerom na jednu na druhú stranu. Samozrejme ten problém, to zle jednou rukou, ten problém býva aj tu, to znamená aj toto drážkovanie býva opotrebované, takisto tieto nábehové hrany bývajú veľmi zošľahané, takže to je jeden zo zásadných dôvodov a prečo to tak je. A keď si teraz pozrieme, tak je to úplne parádne, krásne, nové. A ešte pre predstavu, ako to vyzerá, tak vlastne zaostríme tie vôly, už je tam minimálna. Tých opotrebovaných riadelov tým kolieskom výrazne viacej točíte. Takže jeden z dôvodov je tento. To je pôvodný stav versus nový. Takže toto nemohlo dobre fungovať. Takže to je jedna časť. A druhá časť je vlastne tento predlohový riadok, kde vlastne tieto hrany na drážkovanie boli opotrebované, boli tam veľké rádiusy a podobne. Takže vlastne tým pádom toto ozúbené koliečko bolo vytlačené týmto smerom. Takže teraz vidíte, ako to je krásny opravený stav. Samozrejme je tu ešte jeden riadok, ktorý bol opravený. Jednotku a ideme na to. Neviem ani zastaviť. Okay. Drží jak svet.
vyzerá, že funguje.